Ahoj. Ahoj. A ja len teda naznačím pri našej malej skúške mikrofónu. Ahoj. Ahoj. Raz, dva, raz, dva. Raz, dva, raz, dva. Že ty budeš mať dve prednášky, tú dnešnú a potom ešte jednu, ktorá hovorí vlastne o vašom startupe, ktorý sa venuje riešeniam ekologickým pre mestá a firmy. Je to tak? Áno, je to tak. Tá druhá prezentácia bude v nedeľu. A tá prvá bude dnes ekodizajn a udržateľné riešenia. Myslím, že už ťa počuť dobre. Čas aj publikum sú tvoje. Nech Ďakujem sa páči. Pekne. Some call me nature. Others call me Mother Nature. I've been here for over 4.5 billion years. 22,500 times longer than you. I don't really need people, but people need me. Yes, your future depends on me. When I thrive, you thrive. When I falter, you falter. Or worse. But I've been here for eons. I have fed species greater than you, and I have starved species greater than you. My oceans, my soil, my flowing streams, my forests, they all can take you or leave you. How you choose to live each day, whether you regard or disregard me, doesn't really matter to me, one way or the other. Your actions will determine your fate, not mine. I am nature. I will go on. I am prepared to evolve. Are you? To bola matka príroda, sa k nám prihovorila hlasom Julie Roberts. A ako bolo povedané, príroda nepotrebuje ľudí, ale my ľudia potrebujeme prírodu. Toto je prvá fotografia z misie Apollo 8 z roku 1968, teda má 50 rokov. A je to záber, ktorý sa volá Earthrise, teda východ Zeme, tak ako my sme zvyknutí na východ Slnka. A je to v podstate jeden z takých prvých emotívnych záberov, ktorých máme, ako sme videli planétu z iného pohľadu. Tento obrázok pochádza z misie Apollo 17. Apollo 17 to bola v podstate posledná misia na Mesiac. Kapitánom tejto misie bol Eugen Černian, ktorý má aj pôvod na Slovensku. A táto fotografia, ktorú vidíte, je to v podstate asi najviac používaná fotografia doposiaľ. Je to prvý záber Zeme, kde vidíme Zem celistvú. Nie je tam žiadne tienenie. Toto je prvé video Zeme z misie Galileo. Veľký bádateľ moria oceánov, Jacques Cousteau, povedal: predstavte si, že Zem je veľká ako vajíčko. Že ju máte pred sebou a držíte ju ako vajíčko. Keby ste zobrali všetku vodu, ktorá sa nachádza na Zemi, či už vo forme ľadovca, oceánov, moria alebo riek, jazier, bola by to kvapka vody na tomto vajíčku. Keby sme zobrali všetku atmosféru, vzduch a stlačili ho, bola by to asi 40 kvapky vody, teda malá kvapôčka vody. A keby sme zobrali všetku pôdu, tak by to bolo málo viditeľné zrnko prachu. To znamená, čo robí život na tejto planéte, je iba kvapka vody, kvapôčka vody a málo viditeľné zrniečko prachu. Práve na tomto zábere môžete krásne vidieť, ako tenká je atmosféra. Dokonca existuje taká historická paralela, aj keď hovoríme o miliardách rokov. Predpokladá sa, že voľakedy planéta Venuša mala tiež oceány, mala tiež lesy, mala tiež svoju atmosféru, ale došlo k tam superklimatickému efektu. V podstate ako keby sa tieto oceány vyparili. A pritom je to veľmi podobná planéta tej našej.
Toto je historický prehľad emisí skleníkových plynov a práve tento prehľad máme vďaka tomu, že robíme arktické vrty a z bubliniek vzduchu dokážeme odmerať koncentrácii jednotlivých plynov, ktoré tu boli počas obdobia približne 800 tisíc rokov. Takže máme veľmi dobrý prehľad o tom, že samozrejme dochádzalo k nárastu skleníkových plynov počas toho obdobia, ale tá hodnota nikdy nedosiahla súčasnú hodnotu. Teraz sa nachádzame na úrovni 400 častíc na milión, čo je približne dvojnásobok, ako je priemerná hodnota počas posledných 800 tisíc rokov. Doslova predpokladáme, že v súčasnosti máme takú koncentráciu skleníkových plynov v atmosfére, aká tu bola niekoľko miliónov rokov dozadu. A čo to spôsobuje? Samozrejme, spôsobuje to v jednom rozmere nárast teplot. Teplota globálne sa zväčšila o približne 1 stupeň počas 150 rokov, teda od doby industrializácie, ale evidentne rastie ďalej. A najviac rastie na póloch. Práve, či už je to Arktída alebo Antarktída, tam je najväčšie zrýchľovanie oteplovania. A tým, že tieto oblasti sú biele pokryté snehovou prikrývkou, ako náhle sa topia a voda je tmavšia, tak priťahuje viac svetla a tento efekt ešte viac sa urýchluje. Dokonca sa predpokladá, že existujú tu určité pozitívne väzby, ako by sa tieto emisie mohli rapídne zvýšiť, a to napríklad pôsobením tavenia alebo topenia permafrostu, kde sa nachádza metán, ktorý je ešte oveľa agresívnejší skleníkový plyn. Takže tie prognózy nie sú vôbec dobré. Predpokladá sa, že do roku 2100 by teploty mohli narásť minimálne o 3 až 6 stupňov Celzia. A práve to je taký ten apel, že asi musíme niečo robiť. Musíme sa tejto téme venovať. Sú tu určité aktivity, ktoré spôsobujú práve tieto skleníkové emisie. Je to energetika, je to doprava, je to poľnohospodárstvo. Možno tieto tri oblasti majú celkovo najväčší vplyv. A keby sa nám podarilo zmeniť to, ako žijeme, ako jeme a ako sa pohybujeme, tak určitým spôsobom máme dosah a môžeme docieliť takúto zmenu. Tento obrázok ukazuje ľadovcovú plochu, ktorá sa nachádza v západnej Antarktíde a hrozí, že sa otrhne. To množstvo ľadu alebo vody, ktoré sa tam nachádza, je 14 miliárd tón. Je to nepredstaviteľné množstvo. A mohlo by to spôsobiť, že napríklad dochádza k nárastu hladiny oceánov, čo má samozrejme vplyv na celosvetovú populáciu. Pred pár dňami možno ste zachytili správu, že druhá najväčšia kolónia tučniaka cisárskeho, to sú tie 1 meter vysoké tučniaky, bol o nich natočený aj dokument, ktorý dostal Oscara, volá sa Putovanie tučniakov, tak táto druhá najväčšia kolónia vlastne bola zmetená do vody a tie malé kuriatka, ktoré sa vyhliali z tých vajíčok, sa v podstate v tej vode utopili. Takže došlo k záhynu, ako zaniklo, zomrelo niekoľko tisíc takýchto tučniakov. Práve tým, že sa takáto plocha v Antarktíde uvoľnila. Alebo polárne medvede. Došlo k rapidnému úbytku populácie polárnych medveďov, približne o polovicu, a to tiež v dôsledku klimatických zmien. Práve takéto obrazy sme nikdy predtým nevideli. Medveď, ľadový medveď je samotárske zviera. Žije samo. A toto je obrázok z Ruska, z Novej Zemlie, kde celé kolóny takýchto medveďov sa nahrnuli, aby sa dokázali najesť, lebo sú hladné. Život pochádza z morí. Ale ako keby moria boli pre nás takým odbytiskom odpadu, ktorý tvoríme. Dokonca mikroorganizmy, ktoré sa nachádzajú v tých najväčších hĺbkach, napríklad na dne Marianskej priekopy, čo je približne 11-kilometrová hĺbka, v súčasnosti majú v sebe plasty. Až 70% týchto mikroorganizmov na tej báze vzorky, ktorá bola odberaná, má v sebe plasty vo svojom ústrojenstve. To znamená, plasty v moriach a oceánoch, to nie je len otázka hladiny, ale gro týchto plastov, ktoré sa tam nazhromaždili, sú v podstate vo vode, ale najmä na dne, lebo padajú na dno. A majú svoj dosah na organizmy, ktoré tam žijú. V súčasnosti lovíme veľkými sieťami, ktoré majú 60-metrovú šírku, a ako keby bagrujeme celé toto morské dno. A lovíme aj také úžasné stvorenia ako morské korytnačky,
Morské korytnačky sú mimochodom pôvodne suchozemské organizmy, ktoré sa prinávratili do mori. Alebo žraloky. Žralokov často zobrazujeme ako vraždiace bytosti. Žralok zabije približne 10 ľudí každý rok a je to samozrejme smutné, ja to nechcem podceňovať. Ale čo si myslíte, koľko zabijeme my ľudia žralokov ročne? 100 miliónov. Štatistiky, odhady sú niekde na čísle 100 miliónov. Často len preto, aby sme im odrezali plutvy, tým, že žralok je ťažší, ako voda padá na dno a ešte stále žije, ale nedokáže sa pohybovať. Alebo takéto obrazy. Žiaľ, aj u nás na Slovensku vidíme v poslednej dobe také podobné obrazy. Toto je konkrétne z Indonézie v dôsledku pestovania palmového oleja. A potom aj orangután, konkrétne toto je samica orangutána, ktorá má meno Hope. Mala na sebe 74 rán zo vzduchovej zbrane, stratila zrak, ale čo najhoršie, stratila jednomesačné mláďa. Mahatma Gandhi povedal, to, ako sa správame k lesom, ako keby odzrkadlovalo to, ako sa správame navzájom jeden k druhému. Veľkonočné ostrovy sú konkrétnym príkladom, ako jedna civilizácia dosiahla kolaps. Že tam nevidíte žiadne stromy. Viete, že niekedy na veľkonočných ostrovoch rásli palmy, ktoré mali až veľkosť 30 metrov? Tým, že tam boli v podstate vyrúbané, dochádzalo k erózii, a nakoniec populácia v podstate tohto ostrova ako keby komplet zanikla. Ako povedal Franklin Delano Roosevelt, národ, ktorý zničí svoju pôdu, zničí sám seba. A aj my sme zasiahnutí znečistením, ktoré často nevidíme. Toto sú mapy znečistenia ovzdušia v Európe a konkrétne môžete vidieť, že také vysoké Tatry patria k najviac znečistenej oblasti vôbec v Európe. Takže do Tatier ani nemôžeme chodiť kvôli čerstvému vzduchu. Einstein povedal, keď vymrú včely, vymrie ľudstvo do 4 rokov. A taktiež dochádza k masívnemu úhynu včiel. Týmito otázkami sme sa už zaberali dávnejšie. V 72. roku, rovnako ako Apollo 17, vznikla kniha Limits to Growth, ktorá predikovala, že môžeme ako keby naraziť v určitom období na populačný limit. Ale Mahatma Gandhi povedal, Zem má dostatok zdrojov pre nás všetkých, ale nie pre našu chamtivosť. Našťastie máme Eco-Avengers, teda ekologických hrdinov, napríklad takú Jane Goodall, alebo Davida Attenborough, Leonardo DiCaprio a najnovší prírastok je 16-ročná Greta Thunbergová zo Švédska a oni sa práve snažia ukázať, že máme možnosti, máme potenciál ísť iným smerom. Táto kniha bola napísaná v roku 1999, teda tesne pred milénium. A ukázala, že máme možnosti, ako sa ako spoločnosť vieme posunúť ďalej. Toto je dom jedného z autorov. Ten sa nachádza vo výške približne 2200 metrov nad morom. Majú minimálny účet za energetiku, ale dokážu vnútri pestovať subtropickú záhradu. Tam majú, dokážu tam pestovať banány. Takže ukazuje to možnosti, že už v 80. rokoch boli technológie, ako stavať ekologické, nízkoenergetické domy. Zároveň je to cirkulárna ekonomika. To znamená, ako keby mimikujeme prírodu, snažíme sa všetko prinávrátiť späť do prírody. Teda netvoríme vôbec odpady. Ďalším pilierom je zdieľaná ekonomika a ekonomika služieb. A toto je opäť, hovorím, kniha, ktorá bola napísaná pred 20 rokmi. Určite ste zažili služby ako Airbnb alebo Uber, a ten princíp nám to veľmi pekne ukazuje, že nemusíme všetko vlastniť, ale veľmi efektívne dokážeme niektoré zdroje využívať spoločne. Ale ten pilier, ktorý sa mi v tej knihe najviac páči, sú vôbec investície do prírody a prírodného kapitálu. Prečo by sme mali s prírodou bojovať, keď s prírodou môžeme spolupracovať? To znamená, ekológia, ekonómia a ekodesign vychádzajú zo spoločného základu slova oikos. Oikos nomos, oikos logos, ekologický dizajn a sú určitým parametrom, ako nastaviť spoločnosť, aby bola dobre spravovaná, ale zároveň, aby sme nezabúdali na ekológiu a zároveň, aby sme tvorili produkty a služby v súlade s ekológiou. Ukážem pár príkladov. Slovenský dizajn, ekokapsula. Mimochodom, má tvar vajíčka, aby čo najefektívnejšie využívala energiu. Alebo také solárne fasády, panely. To znamená, môžeme tvoriť samotné steny domov, ktoré generujú elektrickú energiu. Slovenský produkt.
a taká Tesla Roadster. Elon Musk je veľký zanietenec udržateľnosti. V podstate tiež sa snaží bojovať proti klimatickým zmenám. Ale robí to veľmi elegantne. Tvorí produkty, ktoré sú zaujímavé aj pre ľudí, ktorí chcú mať rýchle autá a možno sa nezaujímajú o ekológiu. Toto auto je v podstate Formula 1, ale tá cena je oveľa, oveľa nižšia, ako sú porovnateľne výkonné iné autá. Je pre 4 ľudí a je to krásny dizajn. To znamená, dizajn je veľmi dôležitý, lebo tvorí produkty, ktoré sú pekné. Hej. Konkrétne Tesla vyvinula tieto modely. Ten model 3 mal sa volať pôvodne model E, ale neprešlo to na predstavenstve Tesly. Ale tá vízia je jasná, aby tie produkty, ktoré používame, boli pekné. Napríklad termostat Nest, ten kúpil Google za 3 miliardy dolárov od dizajnera, ktorý vzýšiel z Apple. Alebo také svietidlá od Philips, ktoré sa počas dňa roztvoria, nabijú sa elektrinou a potom v noci svietia. Alebo taká gamifikácia. Hranie sa. Na to, aby sme boli motivovaní chodiť viac na bicykli alebo viac recyklovať, môže to byť aj forma hry. Ale hra taká samotná v súčasnosti tiež reaguje na to, ako sa mení prostredie okolo nás. Civilizácia tiež hovorí o klimatických zmenách. Alebo je to aj také SimCity, kde dokážete staviať mestá na ekologických princípoch. To znamená, aj hry nás v podstate posúvajú ďalej a učia, ako tvoriť spoločnosť, ktorá je založená na ekologických základoch. Ale čo je taktiež veľmi dôležité, aj keď ja som tú prezentáciu začal v tom negatívnom obraze, čo sa deje okolo nás, je skôr zamerať sa na to, aby sme skôr tvorili viac toho dobrého. Lebo my ako ľudia máme ten potenciál. Ja pri tomto príklade vždy použijem jeden konkrétny príklad, že v budúcnosti odhodíme odpad, keď pôjdeme lesom, obal napríklad do čokolády, lebo nebude toxický, bude biodegradovateľný. Ale zároveň bude mať semiačka stromov. Takže tým robením niečoho zlého, že odhadzujeme odpadky, v podstate robíme niečo dobré. Sadíme stromy, sadíme lesy. To je jeden z hlavných princípov ekodizajnu tiež. Solárna energia má obrovský potenciál. Keď si zoberieme, naša spoločnosť je stále založená na fosílnych palivách. 80% energie, ktorú využívame, je stále z fosílnych palív, čo je nepriama forma solárnej energie. Ale také slnko nám počas jednej hodiny svitu, ktorý dopadne na zemský povrch, dá toľko energie, koľko potrebujeme ako ľudstvo počas jedného celého roka. Takže solárna energia sa musí pričiniť o to, aby sme naozaj išli ďalej. A to, čo sa napríklad stalo v období počítačov a informačných technológií a informačnej revolúcie, tento pamäťový modul, ktorý vidíte na ľavo, mal 5 MB, ledva by si tam uložili jednu MP3-ku. V súčasnosti majú počítače obrovský počítačový výkon a dokážeme si ich dať do vačku nohavíc. Ale energetika je stále tam, kde bola dávno. Takže ekologický dizajn nám prinesie produkty, ktoré sú dobré pre nás ako pre ľudí, ale zároveň sú dobré aj pre prírodu. Toto je jeden z konkrétnych príkladov, na ktorom sme sa podielali. Ja budem hovoriť v nedeľu viac o konkrétnych našich aktivitách. Je to v Helsinkách v centre mesta a ten projekt sme celý koncipovali ekologicky. Čiže na báze energie, materiálov, osvetlenia a podobne. Alebo môžeme tvoriť umenie spolu s prírodou. Tomáš Libertini je slovenský umelec, ktorého umenie bolo vystavené napríklad aj v New Yorku a jeho vázy, alebo tento čajník, boli vytvorené včelami. Alebo také technológie v oblasti automobilov. Slovensko je najväčším výrobcom automobilov v prepočte na obyvateľa. A dá sa predpokladať, že počas nasledujúcich rokov dojde k najväčšej radikálnej zmene automobilového priemyslu, aká to bola za počas možno 100 rokov od doby Forda. Tu na obrázku vidíte Štefana Ánioša Jedlíka, ktorý sa narodil na Gemeri, jeho otec bol z Liptova. A je to podľa Wikipédie oficiálny prvý autor elektrického prototypu elektrického auta. Takže k týmto technológiám máme aj my blízko, je to z roku 1828. Alebo taký Travis Kalanick, spoluzakladateľ Uberu, jeho pradedo bol z Vihorlatu. Alebo John D. Hertz mal pôvod od Martina, išiel do Ameriky a založil taxikársku spoločnosť. Žlté taxíky, to je jeho vynález, a spoločnosť Hertz tiež. Takže máme tu nejakú tradíciu v oblasti automobilového priemyslu, dizajnu. Máme tu špičkových dizajnérov,
ako napríklad pána Kleina, ktorý vytvoril úžasné technológie a riešenia, ako je napríklad aj AirCar. A preto osobne verím, že aj na Slovensku dokážeme tvoriť takéto úžasné riešenia a technológie. A možno sa posunieme ďalej, ako hovoril Kardašev, ruský sci-fi autor. My sme v súčasnosti na stupni 0 vývoja ľudskej civilizácie a môžeme napredovať ďalej. Práve ten solárny posun, využitie solárnej energie, to je stupeň 1. Máme až stupeň 5. A ako povedal Sokrates, to najväčšie zlo je tá ignorancia. Preto nemôžeme ďalej ignorovať svet a prostredie okolo nás, ale pokúsiť sa o nejakú zmenu. Ďakujem pekne.